Predstavujem vám rodinný dom v obci Dubové. Obec je vzdialená od Zvolena len 15 km, čo vám zabezpečí pohodlnú a rýchlu dostupnosť do jeho centra. Bývanie bez hluku mesta a na dosah od prírody s krásnym výhľadom na okolité hory. Výhodou tohto bungalovu je väčší slnečný pozemok, ktorý si môžete zútulniť podľa svojich predstav, či už vlastnou záhradkou alebo vytvorením oddychovej zóny pre vás a vašich blízkych. Bungalow má 3 izby, kuchyňu, kúpeľňu s toaletou, praktickú technickú miestnosť a špajzu. Nevyžaduje si už žiadne vnútorné úpravy a je možné ho začať užívať takmer okamžite. Tento útulný domček sa už teraz nevie dočkať svojich nových majiteľov. Broker Consulting. Financie, reality spolu.